Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom vám ukážem, ako na takéto jednoduché dymové líčenie očí. Naozaj toto líčenie mi nezabralo viac ako 5 až 10 minút a použila som len 3 tiene a musím povedať, že sa mi toto líčenie veľmi páči. Možno by ste čakali, že keď sa povie dymové oči, tak by som tu mala byť s nejakými extrémne čiernymi očami, ale to tak vôbec nie je. Aj to, čo práve vidíte na mne, sú dymové oči a povedala by som, že celkom nositeľné, takže pokiaľ vás zaujíma, ako si vytvoriť takéto dymové oči, tak pozerajte ďalej. Ako prvé začínam opäť prechodovým tieňom. Dnes je to teplý hnedý tieň Karamel od značky Nabla. Na jeho nanášanie používam väčší blendovací štetec. Tieň aplikujem do ohybu oka a kúsok nad ohybu oka tak, aby keď otvorím oko, bolo tieň vidieť. Produkt pomaly vrstvím, aby boli prechody dokonalé. Aj napriek tomu, že to hovorím v každom tutoriáli, neodpustím si to ani tentokrát. Vždy je lepšie produkt pomaly vrstviť, až kým nedosiahnete jeho požadovanú intenzitu, ako ho aplikovať príliš veľa. Tak môžu vznikať fľaky a nedokonalosti v jeho strácaní. Pokračujem s rovnakým tieňom, tentokrát si ho však beriem na plochý štetec. Aplikujem ho na plochu celého viečka. Tieň sklepávam, aby jeho intenzita bola maximálna a aby mi zároveň neopadal pod oči. Pokiaľ chcete, samozrejme môžete použiť ako základ aj akúkoľvek inú farbu. Ja som sa snažila líčenie spraviť tak, aby bolo nositeľné na bežný deň, no pokiaľ túžite po tmavších dymových očiach, alebo napríklad po farbách, smelo do toho. Potom si už len beriem čistý blendovací štetec a ešte raz si ním prejdem okraje celého líčenia. Na zrezaný štetec si teraz vezmem tmavý hnedý tieň, ktorým vytváram nedbalú linku v línii rias. Linku robím hrubšiu, nakoľko ju neskôr budem rozmazávať. Taktiež pokiaľ chcete, aby boli oči výraznejšie, neváhajte linku vytvoriť čiernym tieňom. Tá dodá líčeniu viac dramatickosti, no ja osobne preferujem stmavenie čiernou skôr len na večerné príležitosti. Na malý blendovací štetec si beriem stredne hnedý tieň z paletky Soul Blooming od značky Nabla a jemne ním začnem rozmazávať tmavý hnedý tieň. Keďže tieň Middle Karma sa oteňovo nachádza niekde medzi prvým, svetlým a tmavým tieňom, ktorý sme aplikovali pred chvíľou, jednoducho sa mi ho podarí stratiť a nemusím sa ani príliš snažiť. Do vnútorného oka pre dramatickejší efekt aplikujem tmavú hnedú ceruzku od značky Wonder Tool. Tá v oku krásne vydrží a vďaka svojej krémovej textúre sa s ňou ľahko pracuje. Pokiaľ chcete oko viac otvoriť, vyskúšajte aplikovať svetlú telovú ceruzku. Pomocou zrezaného štetca aplikujem pod oči opäť tieň Karamel. Pomaly ho vklepem na spodnú linku, ktorú sa nebudem robiť hrubšiu. To oko otvorí a bude pôsobiť opticky väčšie. Ak by vás zaujímalo viac tipov, ako si oči opticky zväčšiť pomocou líčenia, určite sa pozrite na naše video, ktoré sme natočili na túto tému. Na malý blendovací štetec si opäť vezmem tieň Middle Karma od Nabli a spodnú linku ním ešte zjemním a trošku nafúknem. Aplikujem maskaru a taktiež umelé riasy. Ako to vravím vždy, umelé riasy nie sú nutnosť, no umelé riasy sú nevýrazné, a teda pokiaľ chcem, aby líčenie vyniklo, musím ich aplikovať. Oči máme hotové, poďme na pery. Beriem si ceruzku na pery z lipky tu od značky Nabla, Attractive, a pery si ňou obkreslím. Pery si pomocou kontúrky jemne zväčším, no a opäť, pokiaľ neviete ako na to, ako si pery zväčšiť, tak sa určite pozrite na naše najnovšie video, kde som vám povedala všetky svoje tipy a triky, ako si vytvoriť väčšie pery pomocou make-upu. Keďže celé líčenie sa nesie v teplých tónoch, siahla som aj po rúži, ktorý má teplejší podtón. Vyplním im celé pery a nechám ho poriadne zaschnúť. Posledným krokom je aplikácia zväčšujúceho zafarbeného lesku na pery od značky Wonder Tool a líčenie máme hotové. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite nás odoberať a napíšte nám do komentára, aké video by ste chceli vidieť na budúce.